ne diyor? Buna sesler yok mu sen? Daha hayata bitti. Şuralar çıkıyor. Seni evi de var. Niye oluyor? Beni o tane. Beni o tane. Som rád a musím poďakovať dobrovoľným hasičom, ktorí prišli k nám z celej Bystrickej doliny a z okolia, že sa dneska zúčastnili. A ja im chcem poďakovať za prácu, ktorú robia nielen na týchto súťažiach, ale aj či už sú to dopravné nehody, či už je takéto počasie, keď sú povodne alebo požiary, či už lesné alebo iné. Chcem im poďakovať, že súťaž je len jedna z činností ich, kde možno cvičia na rýchlosť, ale v tom reálnom živote pomáhajú mestu, obciam, a za čo im je veľká vďaka, že toto všetko robia v dobrovoľnom čase a starajú sa o to, aby zachraňovali majetok a zdravie našich obyvateľov. Takže veľká vďaka je a ja verím, že tak, ako sme začínali takedy a na Dni mesta robiť. Mali sme predstavu, keď som tu prišiel, že Dni mesta máme spolu oslaviť s priateľmi a jedni z priateľov sú práve aj tieto hasičské zbory, ktoré tu fungujú, takže je naša povinnosť, že vždy im urobíme aj takúto súťaž a pozveme si priateľov. Sú to známi ľudia, vždy to krásne rádi prídu a my sa tešíme na nich, takže všetko dobré im prajem. Najprv by sme dali našim mladým, hej, že nám ukázali za tú účasť. Tak prosím, veľice, aby ste. Druhé miesto, ženy, Stará Bystrica. To sú vámi. Vámi, ja som ste mala. Prvé miesto, Stará Bystrica. Takzvané, môže vystúpiť. Tretie miesto, Radovská muži. Miesto, Vychylovská muži. Nech sa darí aj ďalej. Prvé miesto, Krasov. Dali sme s tým ako prvé miesto, celý rok sme mali našlapnutý na veľmi dobré časy a som aj tak dúfal, že ako do toho krásna, že si dovezieme ten najlepší čas, stále celý rok sme naháňali tých 14 sekúnd, nepodarilo sa to nikdy, vždycky sme mali nejakú vádu, čo nás posunula na druhú, tretiu aj nižšie priečky a po tom poriadnom útoku to dneska tiež nevyšlo a zachránila nás vlastne naša disciplína, ktorú sme si zvolili ako druhú pri preteku a to bol požiarny útok vo Štvorici. Tak ten nás zachránil, tu sme ukázali, ako sa to má robiť.